Som rád, že môžem dnes privítať takého pre nás teda netypického hostia a je ním známy právnik, ale zároveň aj politik, pán Andrej Danko. Takže vítajte u nás. Ďakujem, dobrý. Ja keď sa povie právnik alebo právnická fakulta alebo potom aj tá následná prax, tak vždy sa mi vybaví v podstate najťažší odbor, štúdium, memorovanie, ale potom aj následne tá práca s tými ľuďmi a ako najťažšia, lebo je to taká dosť špecifická kategória tých ľudí s problémami. Mám správny náhľad na túto vec, alebo je to skreslené? Tak ja som myslel, že poviete, že máte zimomrialky, keď máte právnik. To zrovna nie, ale... Ale tak určite nie je to ľahké povolanie, ale myslím si, že tak ako veľa vecí na Slovensku dnes veľmi dehonestované, pretože asi nie je vhodné, aby 3500 ľudí končilo právo ročne. V časoch, keď som končil právo, ja nás končilo zhruba 300. A to všetko potom ide aj na úkor kvality, aj spoľahlivosti. Ja často cítim, že práve ľudia stratili nielen vieru v právnikov, ale aj v právny systém. Takže ono, to slovo právnik vyvolá dneska podľa mňa skôr negatívne emócie. A prečo ste sa vydali teda na právo? Možno aj preto, čím som začal, že som práve to bezprávie cítil a zúfalstvo. Tak ako chlapec naozaj z malého mesta z Revúce, ktorý prišiel na právnickú školu a naozaj si myslel teda, že život ide len podľa práva a funguje tak ako šachy, ktoré som veľmi rád hral, tak som zistil, že niektorí ľudia hrajú aj mimo pravidiel, aké sú určené. No a z toho naozaj zúfalstva, ktoré som videl v klientoch, pretože zastupovali sme 120 spoločností, aj dnes som ešte právnik, musím sa tým živiť, som videl často zúfalstva živnostníkov, obyčajných ľudí v profesiách robotníckych až po podnikateľov. A naozaj najväčšie zúfalstvo nás chytalo, keď súdy rozhodovali, ako rozhodovali. Takže som si povedal, že skúsime niečo zmeniť. No a teraz už ste v tom, teda, ako sa hovorí. Tak čo sa vám podarilo? Ja teda nechcem samozrejme konkrétnosti, ale... V tom nie sme. Ešte len klopeme na tú bránu, kde by sme mohli byť. No ja som myslel teraz ako právnik, že máte vlastnú prax, akože ste sa stali tým právnikom. Zmenili ste niečo? Tak ja ako právnik veľa zmeniť som nemohol. Tam som musel naozaj počúvať tie zákony. Ja sa dnes snažím byť politikom, alebo chcem sa stať profesionálny politik a o tom rozhodnú najbližšie voľby parlamentné. Ale to, čo som dokázal zmeniť, je, verím, fungovanie a chod strany, ktorej som sa stal predsedom. A ukázať, že sa môže vzorovo správať, čo dnes vidím, že naozaj 1800 ľudí, dnes máme 5600 ľudí v Slovenskej národnej strane, že v tých regiónoch sa to mení, že tá strana funguje, čo sa ukázalo aj v komunálnych voľbách. A to je to, čo som zatiaľ zmeniť mohol, zbaviť sa ľudí, ktorí stranu pošpiňovali. No a to by som chcel, hádam, raz urobiť aj v tejto spoločnosti, ak tú šancu dostaneme. Dobre, takže keď sme už teda, ako sa hovorí, zašli do tej politiky, tak čo hovoríte na, určite, alebo aspoň z časti poznáte tento región, myslím, Žarnovicko a Žarnovicu, čo hovoríte vy na ne, napriek tomu, že teda nie ste odtiaľto? Tak možno sa budete smiať, ale ja som Žarnovicu miloval, pretože tu vždy stal autobus a vždy som sa tešil na tú tresku, ktorú som tu jedol ako študent. Tak to bola pre mňa Žarnovica a bola tu aj plochá drahá závody, krásna fabrika, pamätám si naozaj plnú dreva na dvore. A dnes vidím smutok. Dnes vidím smutok tak ako v mojom rodnom meste, vidím ho tu a naozaj vidím aj také dennodenné predieranie sa v tom živote. Určite tie tisíce ľudí z tejto fabriky museli hľadať prácu úplne inde. Nemusím byť žiaden vedec na to, aby som vedel, že aj odtiaľto strašne veľa ľudí za prácou dochádza, že veľa mladých má rozbité rodiny, pretože ich ženy opatrujú iné ženy v Rakúsku. A myslím si, že to je ten náš obraz. Takže ja čím viac prechádzam regióny, z ktorých aj ja sám pochádzam, tak sa utvrdzujem v tom, že žijeme v ťažkej dobe, v čase smutku. A nebudem vám klamať, že som nadšený, keď dnes prejdem po smutnej Žarnovici. No a to je aj to, čo chcem vzbudiť, že asi je najvyšší čas začať niečo reálne budovať, lebo sme doteraz žili z toho, čo vybudované bolo. A klameme sa, že je super, že máme
zateplené školy a ja by som chcel školy stavať. Chcel by som byty stavať a nie, aby sme sa tešili z niečoho, čo tu reálne bolo. Ja neviem, čo reálne bude o 40 rokov, ak to tak tom ďalej pôjde. Aj činžáky majú svoju životnosť, aj tie školy majú svoju životnosť a naša generácia sa musí schopiť a začať niečo tvoriť. Pretože potom naše deti sa budú mať ešte x krát horšie, ako dnes trpíte v tomto regióne vy. Dobre, a keby ste to teda mali konkretizovať, ako si to predstavujete, treba z aplikácií na tento región Žarnovicko, Nová Baňa, ako čo chceli by ste tu vyslovene z vrchu? Ani Žarnovická, ani Nová Baňa sa bez silného štátu a podpory štátu nemôžu pohnúť. Bez normálne nastaveného systému, ktorý na Slovensku chýba, to znamená s daňovým zvýhodnením investorov v takých regiónoch, ktoré sa ťažko pretlkajú, ale na druhej strane aj silným štátom, ktorý si musí dostať pod kontrolu strategickej spoločnosti. My musíme zastaviť ten ventil, kde nám peniaze odtekajú zo Slovenska, pretože už dneska nemáme elementárne na základné veci štátu, aj keď to cítite len v malej miere, ale naozaj prídeme do času, kedy reálne nemusí byť na dôchodky. Štát musí dostať pod kontrolu strategickej spoločnosti. Nesmieme teraz dovoliť, aby slovenské elektrárne kúpili finančné skupiny. Nesmieme ďalej dovoliť, aby sa rozpredávali malé spoločnosti. Takisto sme si pustili stredoslovenskú energetiku, pustili sme tam dravcov do SPP. To všetko treba zastaviť, urobiť vzorové fungovanie štátu, nastaviť systém oddelenia zákonodárnej, výkonnej a súdnej moci a to potom sa všetko pretaví do regiónov. Regiónom je treba začať pomáhať, aby tí, ktorí sem prídu, aby naozaj mali svoje zvýhodnenia pri investíciách, ale aj tí, ktorí už tu roky podnikajú, aby mali takisto výhody, nie len každý nový investor, ale aj každý domáci investor. Z hľadiska živnostníkov, tie malé obchody, ktoré tu určite sa musia trápiť, veď dnes živnostník nevie čo skôr, registračnú pokladňu, právnika, ekonóma, archivára, kontrolóra. Skúste si otvoriť bufet na námestí Žarnovici a predávať hotdog. Nabehne vám hygiena na nerezový tanier, na registračnú pokladňu, na všetko. To znamená dať väčšiu slobodu aj ľuďom v podnikaní, v rozhodovaní. Nemusím byť takisto žiaden, myslíte, aby som nepochopil, ako ťažko je aj regionálnym médiám, keď nemáte priame dotácie a možnosť či od okresu, či od štátu a nemáte žiaden systém na to, aby ste prežívali. Takže to je všetko, že musia prísť systémové kroky. A žiaden región, ani Nová Baňa, ani Žarnovica sa nepohnú bez systémových krokov vlády. Dobre, posuňme sa teda trošku ďalej od regiónov. Nedá mi, aby som sa teda vás nespýtal na kauzu, ktorá zmieta celú Európu a samozrejme teda aj Slovensko a narážam na utečencov, ale spýtam sa vás to z tej strany najprv ako právnika, teda čo hovorí právo, čo sa týka vstupu do tejto krajiny bez akýchkoľvek dokladov, teda to je jedna záležitosť a teda potom sa pozrime na to, že čo sa tu deje. Tak ak ste sledovali mediálne, ja som niekoľkokrát vyzval vládu, aby konečne prijali veľmi rýchlo zákon, že keď sem niekto príde bez dokladov, tak to, čo urobili v Maďarsku Viktor Orbán, že bude rýchlo odsúdený a bude môcť byť vyhostený. Musíme si priznať, že my také zákony na Slovensku nemáme. A keby tí utečenci prechádzali cez Slovensko, tak prepáčte, pán Boh nás varuj. Máme jediné šťastie, že sa to tu nedeje, aby som bol konkrétny. Sice sa tým intenzívne zaoberáme, diskutujeme, ale my si nevieme predstaviť, keby cez Žarnovicu prechádzali tisíce utečencov, tak to vám garantujem, že potom by sme videli, v akom zúfalstve je tento štát. Máme od Boha šťastie, ale nemáme legislatívu napríklad ani na tresty pre prevádzačov, keby sa našlo v dodávke také množstvo ľudí ako v Rakúsku. Nemáme iné opatrenia legislatívne. Veď my sme donesli už 230 Sýrčanov alebo v azylovom konaní do Gabčíkova. A vysmialo ma ministerstvo vnútra, keď som povedal, že či na Gabčíkove v deň, keď dovezeme 230 azylantov, by nemal byť aspoň jeden strážnik a policajt. Ja som tam naozaj večer o 10. bol, ja mám fotky, pretože dosť blízko bývam. Ja som bol v šoku. My sa tu dosť klameme vo veľa veciach.
akože uzavreme hranice, mali ste možno v televízii, Slovensko uzavrelo hranice. Ja tam žijem, tak vám poviem, bola to komédia. Bolo to len na vytvorenie efektu a dnes stráži slovenské hranice jedno policajné auto s majákom na každom prechode. Nie sme pripravení. Stav armády, stav polície, vnútorných zložiek, nie sme pripravení na také niečo, čo sa napríklad deje v Maďarsku. A nie sme pripravení ani funkčnosťou zložiek, ani legislatívne. Znova len čakáme. Ďalšie kroky, o ktorých som hovoril, hrozba islamizácie. Viete si predstaviť, že keď majú členovia cirkvi 20 000 ľudí, čo už islám je zhruba na Slovensku 7 000, a keby sem prišlo väčšie množstvo ľudí, že náš slovenský štát, Slovenská republika by musela financovať islám, prevádzku tejto cirkvi. A preto my sme hovorili, zvýšme kvórum z 20 000 na 50 000, nečakajme. A plno iných vecí na západe, ktoré sú bežné už legislatívne, ktorých sa hovorí, zákaz nosenia burky, zákaz výstavby minaretov. Viete, my sme naučení veci len hasiť. O veľa veciach rozprávať, ale potom skutek utek. A ja mám toto výhradu k fungovaniu štátu, že síce vedia niektorí veľmi pekne povedať, čo by robili, ale keď to majú skontrolovať tak, ako človek musí v praxi, ako ja, keď máte svoju firmu a riadite veci, tak potom je to iné, keď zodpovedáte vy aj za následok. Ja, vy, každý, kto podniká, vie, čo je to ručiť svojim majetkom za úver, za zodpovednosť. Žiaľ, naši štátnici nevedia, čo je to ručiť za svoje rozhodnutie, pretože to berú, že dnes som minister, zajtra nebudem. Toto musí skončiť na Slovensku. A naozaj ten stav pripravenosti na čokoľvek legislatívne z otázky utečencov je zúfalý. A takisto, čo sa týka kvót, ja mám veľké výhrady k spôsobu komunikácií tých kvót, pretože z kvót sa dá veľmi ľahko zbaviť, keď pošlete 1,5 milióna eur do Európskej únie. A stal sa z toho fetiš. Ale žiaľ Bohu, mám vážnu obavu, že nakoniec možno príjmeme dobrovoľne viacej ľudí, ako by sme mali prijať na kvóty. Lenže už tedy ľudia to nebudú riešiť, možno už bude po voľbách rok, až potom si zase budú trieskať hlavu. Tak ja preto o tých veciach rozprávam, aby sme možno pred niektorými vecami vystrihali skôr a je na ľuďoch, čo si z toho vezmu, ako sa rozhodnú. Ja hovorím, že ja si za vecami, ktoré rozprávam, stojím. Dobre, na záver by som sa tak spýtal vyslovene na vašu stranu, myslím politickú stranu. Prebrali ste teda funkciu po pánovi Slotovi. Pôjdete v jeho šlapajách, myslím, tak extrémisticky teraz? Tak som 3 roky predseda a dúfam, že ma vnímate, že ste nemohol počuť, že pôjdete v jeho šlapajách. To beriem ako takú otázku skôr na srandu. Ale musím povedať, že nebolo ľahké stať sa predsedom SNS tak pošpinenej, napriek jej veľkej tradícii a histórii a s dlhom 650 000. A môžem vám povedať, že snažím sa, aby SNS mala jasné a čisté financovanie. To, čo som v advokácii zarobil, to do strany nosím. Nie som zaviazaný žiadnemu sponzorovi, žiadnemu oligarchovi a o tom, čo bude zo SNS, rozhodne predsedníctvo deň po voľbách, keď v parlamente bude. Ale so žiadnym prístupom, so žiadnym rasizmom, urážaním, dehonestáciou niekoho na základe farby pleti alebo príslušnosti k národnostnej menšiny, to nikdy nebudete z mojich úst počuť, pretože to je to, čo mi vadilo na politike a vadí. Ja triedím ľudí len na dobrých a zlých, ale nie na ľudí podľa farby pleti. Sú len ľudia, ktorí sú naozaj agresívni hlupáci a taká politika patrí do minulého storočia. To by si mal uvedomiť každý, kto k tomu inklinuje, pretože rozbíjať auta, vykrikovať, nadávať a potom sklznúť k korupcii, to je niečo, čo patrí úplne inde. Aj pri vyjadrovaní sa k niekomu, kto má inú národnosť alebo farbu pleti, si treba uvedomiť, že vždy je to človek. Preto sa absolútne od akýchkoľvek prejavov, ktoré by súviseli, a nehovoriac o korupčných veciach, mám to šťastie, že do roku 2010 som svojich predchodcov videl 3-krát v živote a v tomto mám čistý stôl. No, ja som sa asi zle teda vyjadril, ja som to tak myslel, že teda mnohí
pred voľbami sa správali tak a po voľbách sa úplne teda zmenili, hej, tak skôr na to som narážal, že ja viem, že teda vy nie ste taký, ale že či náhodou to ste mi sa potom... To mi skôr padlo tak, že už som chytal zúfalstvo, keď ste sa to spýtal, lebo dúfam, že už som niečo, napriek tomu, že máme veľkú blokáciu médií, hádam som už niečo presvedčil a povedal, ale je na ľuďoch, ako sa rozhodnú a ako budú voliť v najbližších voľbách. Mojím dnešným hosťom bol Andrej Danko a ja vám ďakujem za návštevu našu u nás v Žarnovici a vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pekný deň.